Epizóda 4. Tu dostaneš skateboard. Tu budú 3 svety a hneď v prvom dostaneš skateboard. Hneď v prvom oranžovom. Pozri sa, vidíš, modrý je najťažší, tam je najsilnejší mutant. No, tretí najsilnejší, ak mám povedať pravdu. V 20. leveli ten mutant sa volá Archnina, to je najsilnejší. Druhý najsilnejší je Uka Uka. Umbakárna zlá. A hneď tretie je, čo bude teraz. V tom modrom svete. Ten sa otvorí ako tretí svet. Ty budeš mať oblek týchto malých, to dostaneš za 150 takých malých zabitých. Tak potom budeš môcť tak, že raz do nich strelíš a budú lietať. Trošku je to aj smiešne. Ako lietajú a hovoria uááá. Ľahké to je všetko. Vidíš, už aj spadol strieľací, ktorého potrebujeme. Vidíš, šili, ako sa mi to tu premieňa. Tak vidíš, rozstrieľal som všetky, tak teraz zabijem týchto malých, nech si ma trošku pobijú, potom ja im ukážem, čo je sila. Vidíš, aj po nich. Mutanta tu nechám a idem. Nejakí sa tam objavili, ale to nevadí. A tuto dostaneš skateboard, či je skok a R2 dáš. Asi R2, toto zobereš. Vidíš a máš skateboard. A tuto hneď sa skateboarduje, nemusíš nič dávať, same ťa to vyhodí. Skočkou kopeš. S trojuholníkom nič nerobíš, len kopať sa dá na skateboarde. A s trojuholníkom skončíš. Vidíš, teraz už hoci si, kedy môžeš takto používať skateboard ako ja. A teraz je to najzábavnejšie. Tu budú lietať aj bez obleku, no nelietajú. Ale je ľahké ich zabiť, stačí do nich naraziť. Ale keď máš oblek, toto je zaujímavé. Všetko tam lieta, len sa ich dotkneš. Ľahké. A teraz možno na PlayStation 2 tu je bonus. Pozeraj sa, ako treba bonusový level. Free Jack budeš zbierať, čiže silné kopance. Máš ich mať 3. Málo. 1. Tu je za krabicami druhý. A tuto bude hore tretí. Čo sa stalo? Zabili ma, vidíš? Musíš si dávať pozor, aby ťa nezabili. Keď ťa zabijú, vyhodí ťa z bonusového. 1. Zasa za tými krabicami a teraz na krabicách. Vidíš, a prešiel si.
A teraz sa ti tá soška objaví pred cieľom. Teraz sa pozeraj. Takto. A tuto. No, tam vykáva byť také špeciálne, že vybuchne mutant, ale to tu teraz nie je. Tak pozeraj sa. A tu je ďalšie šmíkanie. Hopa. A tie oranžové pierka musíš brať, lebo tie pierka ťa zrýchlia na dôležitú vec. Vidíš? Či to je ľahké ísť po špagátoch. Tuto zase musíš to oranžové zobrať, aby si mohol preskočiť jamu. Vidíš? Tuto hore by mala byť soška na obrázky. Ty ju tam budeš mať, ja ju tam nemám, lebo som už ju zobral. A teraz tu bude ten mutant. Tuto sa budeš musieť vrátiť dozadu, aby si dostal ten kôš. Vidíš, berú vodu, aby vytvorili mutanta. To si môžeš aj domyslieť, že na čo berú vodu, keď uvidíš, čo je to za mutanta. Tú ukážku som ti už poslal. Actually, it's pretty fun. You should try it. You know, riding around in huge rumbling machines and whatnot. Very stimulating. Uka taught me a new process called Mojo Mutations. I will use the stolen Mojo to create a huge army of loyal mutants. Not rejects like you guys. You jerk. But best of all, I will use this army to construct a mighty robot, the largest doomsday device I've ever built. I will smash Wumpa Island, then take over the world. And I shall call this robot the Doominator. Yeah! That name sucks. Cortex, deal with Crash and my pathetic brother. I will take the Mojo and Bandicoot female back to our base. Vidíš, tu je ten mutant, ako som ti už poslal na tej malej ukážke. Tak a toto už bude ťažšie. Ja mám samozrejme teraz oblek tohoto pichlavého mutanta, tak preto jednou ránou zabijem. Vidíš, ovládam ho. Teraz títo malí ku mne prídu. Vidíš? Všetko som už pobral. Tí tu čo chcú? Hopsa. Zabili mi mutanta. Vidíš? Tak? Uvidíme, či proti mne niečo dokážu. To je ťažké k nemu prísť, len. Vidíš? Už ma aj zabil. Vidíš? Konečne som pri ňom.